Ako vyzerá deň tehotnej študentky na fakulte športu? Ráno som vstala 5:40, pretože o 6:28 mi už išiel autobus. Našťastie sme včera s Filipom išli spať pomerne skoro, takže som nebola úplne groggy. Deň som začala ranou hygienou, umyla som si zuby, učesala sa a keďže sa nezvyknem maľovať, tak som šla rovno do kuchyne, kde som vypila pohár čistej vody. Pripravila som si harmančekový čaj a 10 raňajky. Šla som do izby zabaliť si tašku a keďže Filip ešte spal, tak som sa snažila byť ticho ako myška. Vzala som veci, šla som do kuchyne, hodila 10 do tašky a vychutnala si teplý čaj s medom. Nestáva sa mi často, že stihnem vypiť celý čaj a už vôbec nie, že si takto v kľude vykračujem na zastávku. Ešte som predbehla aj autobus. 40-minútovú cestu som si skrátila čítaním a triedením galérie v telefóne. Do školy som dorazila o 7:15 a keďže hodina začínala o 8, tak som sa vyvalila na sedačky a chvíľku si zdriemla. Následne som zjedla rožok, ktorý som si zabalila a šla na prvú hodinu. Po hodine som mala dieru v rozvrhu, takže som volala s Filipom a pritom som zjedla ďalší rohlík. Ďalšia hodina sa nekonala, keďže sme zistili, že sa výučba v semestri ruší kvôli nedostatku nahlásených študentov. Šla som teda vybaviť potrebné papiere ohľadom tehotenského štipendia na úrady. Našťastie to netrvalo dlho, tak som si povedala, že zanesiem papiere hneď aj na štúdijné. Cestou som sa zastavila na WC a samozrejme nesmie chýbať baby bump check. Na štúdijnom mali obednejšiu prestávku, tak som zjedla ešte jogurt. Papiere som vybavila a šla som na ďalšiu hodinu, ktorá skončila skôr. Myslela som si, že vydržím 50 minút čakať na autobus v škole, ale nezvládla som to, tak som si zbehla do kromky po nejaké fajné pečivko. Doma prišiel po mňa na zastávku Filip, aby mi pomohol s taškou a nasledoval úžasný obed, nie mačka, ale segedín. Po obede som strávila čas s Filipom a nasledovali dukatové buchtičky ako dezert. Keďže sa mi zrušil tréning s mamičkami, pretože sa ich nahlásilo málo, tak som pozerala seriál. Neskôr som editovala toto video, no a potom som si povedala, že sa musím troška rozhýbať, tak som si dala 4 série horizontálnych príťahov, 2x nad hmatom, 2x pod hmatom, no a nasledoval SM systém a stretching spojený s mobilitou, kde som na záver pridala aj dýchacie cvičenia na aktiváciu brušných svalov. Filip si medzi tým odcvičil svoje front levery a potom sme sa rozhodli prejsť do pakety po zásielku. Keďže mi Filip navrhol, či si nedám cibuľové krúžky, tak samozrejme tehotná neodolala a povedala áno, aj keď sa rozhodla, že večeru bude mať zdravšiu. Potom som to však zachránila aspoň vajíčkami a paradajkami a nakoniec sme si už iba pozreli film, šli do sprchy a spať.